Trieda dospelých sú, teda trieda na 24 mesiacov, sučky, ktoré už majú splnenú minimálne skúšku z výkonu. Rengen prípustí do chovu. V triede sa nám prezentovalo 9 sučiek. Zadal som nasledovné známky. Dvakrát známka dobrá, dvakrát známka veľmi dobrá a 5-krát známka výborná. Sučka s katalogovým číslom 54 na poslednom mieste dobrá. Suchej stavby tela, chýba je zub, nedostatky v lakťoch, kohútiku, zauhlení hrudných, ako aj pánových končatín. Sučka s katalogovým číslom 48. Suchej stavby tela, nedostatky v lakťoch, zauhlení hrudných končatín, ako aj pánových končatín. Teraz sa to prejavuje na pohybe. Katalogové číslo 47, veľmi elegantná suka, troška sa mi jemne, ale troška je táto farba taká neštandardná. Myslím, že tá sučka pred ňou to je jej sestra, ale je v statike veľmi pekná. Troška máme nevýrazný kohútik, tady hlavu, dobrú chrbtovú líniu, správne uloženými avšak kratšími krížami. Doprial by sa lepšie zauhlenie hrudných končatín, preto by aj ten pohyb bol taký výraznejší a troška s lepším posunom. Pre dnešný deň veľmi dobrá. Katalogové číslo 46, viac ako stredne veľká so silnou hlavou, normálnym kohútikom plochým, pevným či chrbtom kratšími krížami, taktiež nedostatok zauhlení hrudných končatín. Známka veľmi dobrá. Katalogové číslo 53, výborná piata. Stredne veľká, stredne silná suka, silnej hlavy, plochšieho kohútika, nie celkom korektnej chrbtovej línie a viacej spáditých krížov. Veľkým jej nedostatkom je predovšetkým úzky nášlap zadných končatín a zbiehajúce päty. Dneska výborná piata. Katalogové číslo 51, suka viac ako stredne veľká, vysoká, s primeranou hlavou, normálnou chrbtovou líniou, dlhšieho rámca, oboj strane ešte veľmi dobre zauhlená, troška by som jej doprial lepší výkrok. Známka výborná 4. Katalogové číslo 50, sympatická suka, dobrej stavby tela, suchá, s primeranou hlavou. Jej nedostatkom je taktiež zauhlenie hrudných končatín, doprial by som jej lepší výkrok. Známka výborná 3. Katalogové číslo 49, suka vysoká, s dobrým kohútikom, dobrým chrbtom, kratšími krížami, taktiež nedostatok v dĺžke ramenej kosti. Známka výborná 2. Katalogové číslo 52, víťazka dnešného dňa výborná 1. Suka absolútne na hornej hranici výšky, s silnou hlavou, normálnym kohútikom, dobrou chrbtovou líniou, obojstranne veľmi dobre zauhlená, s výborným posunom končatín. Nie je celkom ideálne predvádzaná. Výborná 1, gratulujem.